Prví štyria ľudia už sú na Malom Dunaji. Pozdravte všetkých, ahojte. Čaute. Ideme na Kovču, takže tešíme sa na ňu hlavne. Už sme ubytovaní, len sme museli zakodovať stan. A kód je, zdrhá, kód sú 4 jednotky, potom prešpečí. No a toto je naše kempové miesto. A ešte tu nejaké chatky a hen tam sú potom nejaké altá. To sú tiež naši tam v tých altách. Krásne, nádherne tu je.